Ja som Maťo, naše auto je Toyota Hilux, som šofér. Ja som Daniel, je to moja prvá rally a ja sa budem prevažne učiť od Maťa, ktorý už má v tom dosť skúseností. Po rýchlej oprave auta na parkovisku v Košiciach, kde Matej dorazil rovno po prejezde niekoľkých úsekov na Slovensku a v Poľsku, sme skontrolovali všetko potrebné a vyrazili smer Rumunsku. Vyrážame z Košic na rumunskú časť Transcarpathia Rally, zimnú edíciu, rok 2025. Po príchode do Rumunska sme si rozložili stan na streche a prvú noc prespali pri rieke Tisa. Varíme parky a vyrážame smer Rumunské hory pomaly. Kúpili sme CDčko a je tam USB. Môžete skúsiť. Začali sme na pekných, nenáročných horských cestách v divočine, no rýchlo sme natrafili na náš prvý veľký challenge. Poriadne zasnežený výstup, ktorý nám zabral hodinu. Po prejazde poriadne upravenou patrolu sa to našťastie podarilo aj nám. Pokračovali sme krásnymi, miestami zasneženými cestami až k lyžiarskému stredisku Patris Príslav. Pomohli sme tam vyťahnuť pár zapadnutých aut, ale náš deň sa skončil nečakanou komplikáciou. Môžeš celé dať dole. Otrhlo sa nám stan zo strechy, takže sme stan zložili do korby a na miesto kempovania sme skončili v hoteli. Ďalšie ráno sme strávili v servise v jednej z miestnych dedín. Chceli sme stan znova upevniť na strechu. Už sa zlomil railing a ideme to skúsiť dať directly na strechu. Po úspešnom upevnení stanu sme zamierili na ďalšie horské offroadové trasy smerom na priechod Rarau. Deň bol pomerne jednoduchý, tak sme sa ho rozhodli spestriť výjazdom na uzavretú zasneženú cestu. Väčšinu sme zvládli bez problémov, ale po viacerých zapadnutiach sme sa nakoniec obrátili. Máme tu mierne problémy na nejakej zavretom horskom priesmiku. Prehadzujeme auto naopak, dali sme už aj reťaze dozadu. Ako, dobre? Aj. 50 krát to stočíš a naspäť. Cestou späť sme stretli Jeep a Ford, ktoré tam chceli tiež výjsť, ale ani spojené sily nestačili. Po nekonečnom ťahaní navijakov sme to vzdali všetci. Noc bola poriadne mrazivá, okolo -20, a do toho sa nám ešte aj pokazil bufik. Skoro sme nespali, snažili sme sa ho opraviť takmer do 5 rána. Našťastie, ranné výhľady nám dodali sílu pokračovať ďalej. Prešli sme pár ľahkých offroadových ciest a nakoniec prespali v meste Brašov. Ďalšie ráno sme vyrazili znovu na cesty, prebrodili rieku a dorazili k nedostávanému železničnému mostu. V servise v ďalšej dedine sme konečne opravili roztrhnutú reťaz. Po niekoľkých jednoduchých úsekoch a nastavení podvozka nás čakala posledná veľká skúška – nádherný horský priechod.
Snažili sme sa prejsť na druhú stranu, no kvôli množstvu zapadnutých aut z rally sme neustále pomáhali vyťahovať iné posadky. Není žiadny signál, všetci sú zapadnutí. Už za tmy sme to skúsili opäť. Ale roztrhlo sa nám lano na laviaku. Vyčerpali sme všetky síly, lana a napady. Ale nakoniec sa nám podarilo výjsť naspäť.